Vítajte pri sledovaní piatkového spravodajstva televízie Turiec, milí diváci, ktoré sme pre vás vyplnili zaujímavými témami nielen z nášho mesta. Víťazom 59. ročníka turčianskych hier mládeže je Gymnázium Jozefa Letricha. Literárny archív Slovenskej národnej knižnice verejnosti predstavil svoje historické poklady. Adam Černek z plaveckého klubu Martin žne jeden úspech za druhý. Žiaci základných a stredných škôl majú od dnešného dňa za sebou ďalší školský rok. Po mesiacoch učenia im učitelia odovzdali výsledky celoročnej práce, čím oficiálne odštartovali vytúžené letné prázdniny. Asi ani neexistuje iný deň v roku, kedy by deti prichádzali s takou radosťou do školy, ako práve v ten posledný deň pred začiatkom letných prázdnin. To platí bez rozdielu pre všetkých, či najmenších prváčikov základných škôl alebo veľkých stredoškolákov. My sme dnes našou kamerou navštívili základnú školu Aurela Stodolu v Záturčí, kde sa so školským rokom rozlúčili najskôr všetci spolu, slávnostne pred bránami školy. Na pomyselnej časovej osi, ktorá sa začína 1. septembrom a končí 30. júnom, sme sa dostali do toho jej posledného bodu. Je čas hodnotenia, je čas spomienok a bilancovania. Páni moji, to je zhon, uteká noh milión. To najlepšie vysvedčenie dostane vraj zaručenie ten, kto bude prvý v triede, keby som to len bol vedel. Jaký bol tento školský rok z tvojho pohľadu? Bol dobrý, niekedy nebol až tak najlepší, ale bol dobrý. A vysvedčenie bude aké? Celkom dobré. Ako ste v príhovore počuli, prihovárala som sa hlavne mojim kolegom, že tú prácu, ktorú oni za celý rok odvedú, tak ako keby nebolo vidno, lebo to je beh na dlhé tráte. Ale dúfam, že sa to v živote raz ukáže, že naozaj tie deti si odniesli zo školy to, čo pre život potrebujú. Po slávnostnom programe pred školou sa žiaci postupne odobrali do svojich tried, aby si z rúk svojich učiteľov prevzali výsledky celoročnej práce. Niektorí, teda mali prváčikovia, mali pri preberaní svojich koncoročných vysvedčení veľkú premiéru, no a o nič menej emotívne to neprežívali ani veľkí deviatáci, ktorým dnes zvonec základnej školy zazvonil naposledy. Také divný pocit, lebo už som to takom dlho a nebude mať tých spolužiakov pri sebe stále. No. V podstate otvára sa nám vám nový svet, tak na čo sa tešíš? Na nových spolužiakov a živote študovať, čo ma baví. Opúšťa 35 deviatakov našu školu a do života, aby boli šťastní, spokojní, aby mali dvere otvorené v tom, čo si oni predstavujú, aby sa im splnili svoje sny na stredoškolských štúdiách. No a kým mnohí deviataci prežívali dnešný deň aj s kusom nostalgie a smútku za tým, čo bolo, všetko, čo základná škola so sebou prináša, majú pred sebou malí prváci, alebo teda dnes už veľkí žiaci, ktorí vedia krásne čítať, písať či počítať, veď nakoniec o tom svedčia aj ich vysvedčenia so samými jednotkami. Deti sa veľmi snažili, usilovali, takže jednotky sa zaslúžili. Takže úplne každý samé jednotky, ono zrejme to je v tej prvej triede aj dôležité, však? Kvôli motivácii určite áno. Pri prvákoch treba určite veľa trpezlivosti, lásky a takého kľudu a pohody. Ono sa vždy hovorí, že na tú prvú pani učiteľku si vždy spomenieme, nech máme koľkokoľvek rokov, pretože to je tá taká ozajstná druhá mama, ktorá nás naučí to všetko potrebné čítať, písať, počítať. Vy si to uvedomujete, že vlastne vy ste naozaj tá, na ktorú tieto deti nikdy nezabudnú? Za začiatku to tak možno nebolo, ale po rokoch, keď sa mi deti ozývajú a znova sa vracajú k nám do školy, tak si to človek uvedomí. Bolo toto super, pani učiteľka je milá, aj... Aj spolužiaci sú dobrí. Čítať, písať a počítať. A na vysvedčení samé jednotky, takže rodičia budú určite veľmi pyšní na teba však? Mhm. Myslíš, že aj niečo dostaneš za vysvedčenie? Asi hej. K tebe sa ako páčilo v prvom ročníku? Dobre. Čo bolo najlepšie? Čítanie, písanie. Čítať, počítať a písať. Teraz nám začínajú prázdniny, deti sa neskutočne tešia. Je to tak aj v prípade učiteľov, alebo im tie deti budú chýbať? No určite áno.
Určite áno, ako potrebujeme ten oddych, aby sme znova zregenerovali svoje sily a mohli pokračovať s láskou ďalej. Ma si pôjdem na dovolenku, pôjdem von a tak. Budeme spať u babky a u starkej. Pôjdem ku dedovi a potom si budem užívať doma aj na futbale ešte. Pôjdeme na kúpalisko. No hlavne toho veľa zdravia, šťastia, aby sa im teda cez tie prázdniny nič nestalo. A čo by si želala aj pani učiteľke? Aké prázdniny? Neviem, tiež nejde na dovolenku a tak. Aby išla tiež na kúpalisko a užívala si. Dobrá, aby si užívala. A budete smutno za ňou? Áno. Áno. Prajem deťom, aby si odýchli, pretože naozaj mali toho dosť. Takže som ráda, že budú mať, dúfam, pekné leto a zasa prídu zdraví do školy v septembri. A bude oddychovať aj pani riaditeľka? Samozrejme. Aj keď sa teším na ten oddych, ale v škole budeme mať veľa práce, chceme malovať, chceme opravovať steny a zároveň aj strechu. Takže, ako každý rok. Za účasti predstaviteľov mesta, školstva a športu sa v utorok konalo vyhodnotenie 59. ročníka turčianskych hier mládeže. Najlepšou školou sa už po niekoľkýkrát stalo gymnázium Jozefa Letricha. Tradičné športové podujatie v Turci, ktoré má za sebou bohatú a pestrú históriu, bolo ukončené záverečným vyhodnotením. Tento rok sa turčianskych hier zúčastnilo takmer 1200 žiakov. Tento ročník bol výnimočný možno aj v tom, že netrval klasických 5 pracovných dní, ale museli sme pridať ešte jeden. A to preto, lebo niektoré turnaje a kolektívne športy sa vzájomne prekrývali a nechceli sme nejako obmedziť alebo zamedziť účasti viacerých žiakov, lebo dá sa povedať, že žiak, úspešný športovec, je úspešný vo všetkých športoch. To znamená, že ak je šikovný futbalista alebo florbalista, tak je predpoklad, že bude žať úspechy aj napríklad vo volejbale alebo basketbale. Turčianske hry mládeže sú tou najlepšou príležitosťou, ako deti dostať od počítačov, od televízorov do prírody na športoviská, aby konečne od malička boli vedení pohybu. Žiaci základných a stredných škôl na turčianskych hrách ukázali, že majú radosť z pohybu a zápal pre šport. Za najlepšie športové výkony boli už po niekoľkýkrát ocenené deti z gymnázia Jozefa Letricha. Sme radi, že sa nám podarilo obhájiť prvenstvo. Náš taký každoročný cieľ sú práve turčianske hry mládeže a v podstate od septembra, keď pripravujeme žiakov, tak ich pripravujeme s tým, že to finále nás čaká niekedy v maji na tých turčiankách. Dôsledná príprava, tréningy, obetovanie času pre šport zo strany pedagógov a žiakov priniesli svoje ovocie. Ja stále tvrdím, že u nás škole sú veľmi dobrí telocvikári. A snáď aj tým, že ja som telocvikár ako riaditeľ školy, tak je to pre mňa jedna z priorít, aby sme sa prezentovali aj v týchto súťažiach. Veľká vďaka patrí aj mnohým športovým klubom a rodičom, ktorí neunavne podporujú deti a vytvárajú im predpoklady na výborné úspechy. Tie atletické aj najmä plavecké medaile, treba povedať, že v podstate nie je nejaká zásluha učiteľov telocvikárov, je to zásluha toho tých trénerov, ktorí tie decká pripravujú a chodia k nám do školy, máme to šťastie a že im vytvárame nejaký ten priestor na to. Gymnazisti ukázali, že nie len atletika a plávanie je im blízke, dominovali aj v kolektívnych športoch. Čo si ja veľmi vážim, sú disciplíny, ktoré v podstate robíme sami v škole, to znamená ten basketbal, volejbal, tieto loptové hry, ktoré sú náročné prípravy, lebo to nie je o jednom, o dvoch, to je o 6-7, možno o futbale ešte viac. Takže z tohto sa teším a to mám veľkú radosť z toho, že tam sa nám darí tiež. Víťazi turčianskych hier si tento rok odniesli z významného športového podujatia rekordných 47 vzácnych kovov. Stále ma láka tá meta 50 medailí. Ešte mám jedny turčianske hry pred sebou ako riaditeľ školy, keď pokalpím do dôchodku, tak možno na záver mojej kariéry sa toho dožijem. A ja chcem poďakovať všetkým tým, ktorí sa venujú tomuto programu, ktorý turčianske hry mládeže organizujú, pretože na to treba nielen obetavosť, ale na to treba aj trošku taký ten vyšší princíp. Mnohých malých i veľkých návštevníkov prilákal nedávny deň otvorených dverí Literárneho archívu Slovenskej národnej knižnice, v ktorom boli k nahliadnutiu skutočne historické skvosty. Brány Literárneho archívu Slovenskej národnej knižnice sa otvorili do Korán jednak pri príležitosti jeho 65. výročia založenia a zároveň bol dôvodom aj Medzinárodný deň archívov. No a v rámci celého dňa mali návštevníci možnosť vidieť naozaj mnohé zaujímavosti. Chceli sme jednak odprezentovať
to je najzácnejšie dokumenty, ktoré bežne bývajú uložené v trezore a v podstate za žiadnych okolností sa nevyberajú von, neukazujú. A jednak sme chceli predstaviť aj takú tú samotnú prácu archivára, čo to obnáša. A tí, ktorí prišli určite svoju cestu do Slovenskej národnej knižnice, neoľutovali, pretože napríklad v takej bádateľni literárneho archívu boli k nahliadnutiu vzácne dokumenty od našich najvýznamnejších spisovateľov. A predstavíme si najvzácnejšie pamiatky literárne, hudobné a fotografické, ktoré literárny archív ochraňuje. Tu, na čo vidíme, to je krasopisný zošit Ľudovita Štúra z roku 1828. Vtedy Štúr študoval na gymnázium v Rábe, v dnešnom Dieri. A v tomto zošite sú zachytené texty písané v nemčine, v latinčine, v gréčtine, v maďarčine a v slovakizovanej češtine. Tieto hodinky, to stredoveký latinský kódex, je to rukopisný, rukopísaný latinský zošit, ako vidíme, je z 15. storočia. Používal sa v augustinianských kláštoroch vo Francúzsku a vlastne slúžil pre potrebu kňazov a reholníkov na posvetenie času. Zaujímavé bolo aj tajné písmo Martina Kukučína. Pochádza z roku 1926, keď bol slávny spisovateľ v Čile, kde neboli dobré politické pomery a Kukučín sa obával, aby mu niekto nevykradol jeho pracovňu, lebo už predtým sa to stalo. Mu vykradli pracovňu, zobrali mu recepty aj jeho literárne zápisky, tak si začal tieto svoje literárne diela písať tajným písmom. No a potom toto tajné písmo sa podarilo rozluštiť istému inžinierovi Lorencovi v 50. rokoch 20. storočia. Samo Chalúbka Morho, napísaná v roku 1861 až 1863. Samo Chalúbka, romantik, štúrovský spisovateľ, túto báseň napísal na podneť Jána Holého. Nemenej zaujímavým bol aj trezor hudobných rukopisov, kde sa nachádzal napríklad fonograf pochádzajúci z roku 1901 so zvukovými zápismi slovenských ľudových piesní zo zberateľskej činnosti hudobného skladateľa Bélu Bartoka. Máme tu fonografické valčeky, ktoré zaznamenávajú konkrétne hlasy ľudí, čiže napríklad 16-ročná spevačka a 28-ročná slovenské ľudové piesne. Najvzácnejšie, myslím, že hlas 16-ročnej speváčky Márie Borovičkovej. Ďalej sme pokračovali k výstavke vzácnych pohľadníc a fotografií, ktoré boli vyhotovené starými a dnes už nepoužívanými technikami. Fotografia vlastne vznikla v roku 1839, čiže tento rok má 180 rokov. Ako prvá technika bola dagerotypia. A v literárnom archíve máme 6 dagerotypov. Na ukážku môžeme ukázať Aničku Jurkovičovú so synom Svetozárom Hurbanom a s rodinou. Môžeme vidieť na fotografiách Milana Rastislava Štefánika na týchto ferotypoch. To je vlastne na tenkom pláte plechu, dá sa povedať, fotografia. Aj Majanský takisto napríklad na ferotypy. Tu máte napríklad Janko Matuška, autor známej hymny našej slovenskej. To je na fotografia panotypia, čiže na textílii, na plátne. Boli to zaujímavé veci podľa mňa. Napríklad, čo ťa zaujalo? Toho, ako sa to skladuje takto. Mňa zaujalo ten stroj podobný gramofónu, čo to bolo. A tá hudba, že aké to bolo. Mňa zaujali aj tie knihy s papirusmi a aj tá hymna. Literárny archív je verejným archívom a jedným z oddelení Slovenskej národnej knižnice. Za 65 rokov, čo bol založený, zhromaždilo sa v ňom viac ako 1 800 000 vzácnych literárnych a hudobných rukopisov a fotodokumentov. Študenti evanjelickej školy sa mohli minulý týždeň vo štvrtok dozvedieť viac o svetovej organizácii, ktorá je prioritne zameraná na kolektívnu bezpečnosť. Informácie o NATO im prišli sprostredkovať priamo vojaci a zástupca ministerstva zahraničných vecí.
Ako pôsobí Severoatlantická aliancia NATO, ktorá vo svete funguje už 70 rokov a aké sú jej ciele, sa mohli minulý týždeň vo štvrtok dozvedieť študenti evanjelickej školy v Martine. Cieľom nášho vzdelávania je, aby vlastne o veciach rozprávali ľudia, ktorí sú v tých veciach znalí, ktorí sú odborní, ktorým rozumejú. A preto napríklad, keď rozprávame o NATO alebo o armáde, o vojsku, tak veľmi dobre, keď prídu ľudia, ktorí sa tomu nielen rozumejú, ktorí to chápu teoreticky, ale hlavne aj tí, ktorí s tým robia, ktorí sú toho súčasťou. V prvom rade my sme veľmi radi, že máme tu príležitosť so študentami o týchto témach debatovať. Myslíme si, že na jednej strane sa to oplatí pre nich, aby mali informácie, tak povedať, z prvej ruky. Od ľudí, ktorí s týmito témami možno pracujú a vedia sa ich opýtať otázky, na ktoré možno by ináč nedostali odpoveď. Spoločne sa diskutovalo o témach, ktoré sú pre Slovensko dôležité v oblasti zahraničnej politiky a bezpečnosti. Dnes sa sústredíme na NATO, naše členstvo v NATO, ktoré je pre nás dôležité najmä v oblasti bezpečnosti a v podstate my sme presvedčení o tom, že nemá pre nás alternatívu. So žiakmi chceme diskutovať predovšetkým o tom, aby vedeli, ako NATO funguje, čo to je za organizáciu, aké nám ponúka možnosti, aké je postavenie Slovenska v tej organizácii, aké máme možnosti na ovplyvňovanie rozhodnutí, čo tie rozhodnutia obnášajú, alebo teda aké, čo sú tie témy, o ktorých sa na pôde NATO debatuje. Informácie o fungovaní Severoatlantickej aliancie im sprostredkovali vojaci zo styčného integračného tímu NATO, ktorý na Slovensku pôsobí. Som tu preto, aby som predstavil študentom činnosť NATO. Pôsobím v integračnom tíme NATO na Slovensku, ktorý sídli pri Bratislave. Náš tím tu buduje spoluprácu so slovenskou armádou. Chceli by sme tu na Slovensku ukázať študentom, že sme partnermi Slovenska, že patríme do západnej Európy a že tam patrí aj Slovensko. Ano, je to jedna z příležitostí, jak říct, kde jsme se všude na Slovensku pohybovali, kde jsme co dělali, kde jsme cvičili se slovenskýma vojákama, jak to vlastně funguje, když cvičíme spolu. Je to obrovská příležitost nejenom pro studenty, ale zároveň pro nás taky něco naučit. Snažíme se dostat na čo nejvíc škol, poskytnout takovou příležitost čo nejvíc studentům. Často sú to študenti v posledných ročníkoch stredných škôl, ktorí možno tak v tom svojom procese dospievania sa dostávajú do štádia, kedy začínajú sa spolupodieľať na volebných procesoch, na rozhodovaní v tejto krajine. Dať im proste príležitosť získať informácie aj oficiálne od predstaviteľov ministerstiev. S aktuálnym školským rokom sa aj tentoraz súkromná základná umelecká škola v Martine rozhodla rozlúčiť gala programom. Tohto roku navyše oslávila aj svoje 10. jubileu. Doslova z narodeninovou party súkromná základná umelecká škola z Martiko New Age vystúpili pred divákov v priestoroch Domu odborov Strojár. Na javisku však výnimočne nechýbali ani hostia. Je to záverečný koncert, ktorý organizujeme každý rok. Akurát teraz je troška iný tým, že máme 10. výročie, takže máme pozvaných aj hostí. Nie všetci z nich navštevujú aj priamo našu školu, ale máme tu aj tanečníkov a hudobníkov z elokovaných pracovísk. Aj deti, ktoré nenavštevujú našu školu, pretože sme vytvorili aj také čísla umelecké, v ktorých sa spájame aj s Martinskou umeleckou školou a Centrom voľného času Kamarát. Diváci gala programu si tak mohli vychutnať skutočne pestrý program. Bude sa tancovať, spievať, hrať na hudobných nástrojoch, budeme tu mať aj cigánsku muziku, budeme tu mať aj scenické tance, moderné tance, ľudové tance, klasické tance, od vymyslu sveta, čo každý si určite príde na svoje. 10. jubileum za sebou prináša aj príležitosť na zhodnotenie všetkej doterajšej práce a spomínať sa dá skutočne na všeličo. Práve keď som nad tým rozmýšľala a pripravovala som si takú úvodnú, takú kratšiu reč, tak som tak vnímala celé to fungovanie ako taký jeden príbeh, 10-ročný príbeh, ktorý mal veľmi rýchly rozbeh a ako rýchlo sa rozbehol, tak aj strašne rýchlo plynie. Plný dobrodružstiev, farieb, rôznych tónov, veľa detí, mnoho príbehov, ktoré sa dejú, rozvíjajú. Niektorí sú s nami od začiatku, niektorí si našli inú cestu, niektorým práve ten štart u nás pomohol k rozvinutiu svojho talentu. Pokračujú ďalej na rôznych odborných školách, ktoré sú aj tanečne alebo umelecky zamerané. V pohľade späť sú vraj najväčším úspechom práve deti, ktoré dosiahli nemálo skvelých výsledkov. Dokázali sme vychovať z malých tanečníkov dospelých ľudí a stále máme nových malých tanečníkov, takže máme perspektívu ďalších dospelých ľudí a dospelých tanečníkov z toho vychovať. Okrem zhodnocovania toho, čo už bolo, je dôležité pozerať sa aj do budúcnosti. V tomto prípade sú ciele jasne určené. Našim cieľom je neustále skvalitňovať to, čo robíme, prehlbovať to umelecké vzdelávanie.
pre deti, aby sa im dostalo to, čo potrebujú, aby sme vedeli čo najviac vyzdvihnúť a rozvinúť ich talent. A na tom pracujeme aj my učitelia, aby sme získavali skúsenosti, zlepšovali si svoju metodiku a inšpirovali sa od všetkých umelcov aj všetkých aktívnych ľudí okolo, pretože to nás posúva ďalej. Takže mať otvorené oči, otvorené srdce a pracovať na tom, aby sme boli lepší, aby sme to najlepšie mohli prenášať tým deťom, ktoré máme na starosti a s ktorými pracujeme. Aj v susedných Vrútkach si dávajú záležať na tom, aby sa deti už od najmenšieho veku hýbali. Dôkazom toho je aj ďalší ročník obľúbeného podujatia pre deti materských a základných škôl, ale taktiež aj gymnazistov. Mesto Vrútky v spolupráci s Olympijským klubom Turiec usporiadali ďalší ročník obľúbeného jarného behu. Tento sa síce konal s menším oneskorením z dôvodu nepriaznivého počasia až v prvý letný deň, no na účasti, nálade a ani na skvelých výkonoch to neubralo. Sme radi, že počasie vydržalo, takže ešte s odchádzajúcim jarným obdobím sa lúčime práve týmto behom. Mesto už aj z jeho funkcie vychádza, že má dbať na rozvoj športu. Snažíme sa aj inými teda športovými podujatiami. Toto podujatie tradičné, niekoľko desaťročí už sa vyskytuje vo Vrútkach a chceme deti prijmeť najmä k športovaniu a chceme začať práve od tých škôl, aby potom mohli aj doma vo voľnom času, či už s rodičmi, alebo v rámci nejakých športových klubov trénovať. Toto sa stáva. Pretekov sa zúčastnilo takmer 250 vrútockých detí, ktoré sa k súťaži postavili naozaj veľmi zodpovedne a bežali o dušu. Najmenší škôlkári museli zdolať úsek dlhý 60 metrov. Na žiakov prvého a druhého ročníka čakali jeden okruh, teda 250 metrov, no a tým starším sa postupne pridávalo. Deviatáci gymnázisti majú v pláne 1500. A ja som si všimla, že veľmi aktívne k tomuto podujatiu pristúpilo aj samotné vedenie mesta. Mali sme tu aj poslanca, ktorý bežal priamo s deťmi, takže naozaj ukazujete, že športom žije naozaj či malý, či veľký každý. Je to tak a práve sa nachádzame v takom týždni športu vo Vrútkach. Máme významné výročia 110 rokov športu na Vrútkach. Už v pondelok sme začali so slávnostným oceňovaním jednotlivých športových kolektívov, aj takisto jednotlivcov. V stredu sme mali deň športu, dneska piatok máme jarný beh a preto aj poslanci, takisto primátor mesta, viceprimátor Prednoska sa aktívne zúčastňujú práve v tomto týždni. Pán primátor má na to poslancov tentokrát, chvála Bohu, ale je pravda, že teda máme aktívneho športovca Ľuboša Gottwalda, ktorý trošičku naviguje hlavne tie mladšie ročníky, aby vedeli, ako bežať. A bolo odštartované, sledujete priebeh prvého behu. Neprekážame predbiehaní. Pozrite sa na ten krásny záver. 38 víťazí pred 76. No, tak musel som si držať od neho odstup a snažiť sa predbehnúť, ale... Neviem, bola taktika, že od brány som už mal šprintovať. Kde si potom nazbieral tú silu? No, držal som sa od neho viacej odstup. Chcel som, aby si nabehol viacej síly on. Ja som chcel viacej síly nabrať. Potom som ho už nejak predbehol. Ja chodím na futbal, tak mám dosť veľkú rýchlosť. Už som aj minulý rok vyhrala. Tak baví ma to. Ty by si dala ešte ďalšie koliečka, keby bolo treba. No, keby bolo treba. Ale bola aj nejaký taký úsek, kde si už strácala tie síly? Tak pred koncom určite. Potom si to dala, tak povedz, akože čo ťa naštartovalo? No, to, že proste... Že proste musíš byť prvá. No, tak. Tešíme sa hlavne z toho, že decka odchádzajú nabudené, s pozitívnou náladou, no tak nech im to vydrží. Je to dobré, lebo tak šport, aj tí, ktorí nešportujú, tak môžu športovať. Je to zábava. Podľa mňa je to úplne super, pretože zašportujeme si, vymeškáme školu a je to super. Vynikajúci športovec plaveckého klubu Martin Adam Černek zožal na sobotnejších majstrovstvách Slovenska v Žiline obrovský úspech. Je 5-násobným majstrom a taktiež 2-násobným vicemajstrom Slovenska vo svojich disciplínach. Na minulotýždňových majstrovstvách Slovenska Open, ktoré sa konali v Žiline, reprezentoval plavecký klub Martin výborný plavec a nesporný talent slovenského plávania Adam Černek. V slovenskej kategórii sa mi podarilo 5-krát vybojovať zlato a raz striebro.
A potom tam boli ešte aj zahraniční pretekári, takže v tej kategórii to bolo 4-krát zlato a 2-krát striebro. Tak za tie umiestnenia som rád samozrejme, a časy na druhej strane mohli byť lepšie, takže také zmiešané pocity, ako s čím som spokojný. Hodnotím to veľmi dobre, pretože v jeho veku už sa to tak polarizuje, že už veľmi málo plavcov je schopných plávať toľko rôznych disciplín a byť vo všetkom dobrý. Čiže ja si myslím, že Adam je momentálne najvšestrannejší plavec na Slovensku. Výborne si na prestížnej súťaži počínala aj niekoľkonásobná vicemajsterka Slovenska v juniorskej kategórii Alexandra Mišiková. V Žiline si v silnej konkurencii starších plavkyň vyplávala bronz. Bola som tretia na 200 metrov motýlika, pocit bol naozaj úžasný. Aj keď sa začiatku sa mi to plávalo dosť ťažko, tie prvé metre, taká teda prvá stovka, ale tak potom som sa postupne rozbehla a nakoplo ma veľmi, že ma aj pozbudzovali vlastne z nášho klubu. A celkovo bolo to fajn. Za výbornými výsledkami je tvrdá práca a disciplína. Adam Černek sa počas roka zúčastnil aj iných medzinárodných súťaží. Bol som vo Viedni tento rok ešte na vlastne boli majstrovstvá ako tej viedenskej oblasti. A tam sa mi tiež podarilo zvíťaziť na 200 znak. To bol dobrý čas, takže s tým som bol asi tak najviac spokojný. V prvom rade on sám má tie vlastnosti, ktoré pre takéto výkony sú potrebné. No a tie podmienky, ktoré tu vytvárame, tak mu na to celkom postačovali. Takže myslím si, že aj by ho mohli nasledovať aj ďalší v budúcnosti. Ako uviedol tréner, nechýba najmä podpora zo strany rodičov a ako ďalej tvrdí, plavci v plaveckom klube dosahujú aj výborné výsledky v štúdiu. Už som vlastne ukončil štúdium na strednej škole tu na Sučanoch, takže a na vysokú sa vlastne sťahujem do Ameriky, kde sa mi podarilo zohnať štipendium vďaka plávaniu, takže budem trénovať a pretekať za americkú univerzitu a popri tom študovať. Minulý víkend na Vrútovskom kúpalisku prebehol aj celoslovenský turnaj vo vodnom póle. Detské týmy z rôznych častí Slovenska sa opäť stretli v našich končinách, aby si v bazene zmerali svoje sily. Tento víkend sa na Vrútovskom kúpalisku hrajú posledné kola Ligy mladších žiakov o 7. až 11. miesto a súčasne aj Národná liga juniorov. Sú tu Košice, Bratislava, Piešťany a Vrútky. A u mladších žiakov Piešťany, Komarno, Topolčany, Žilina a Vrútky. Aktuálny ročník za sebou priniesol viac menej rovnocenných súperov. Systém je účastníkov, každé družstvo hrá proti každému. Mladší žiaci hrajú už od piatku, juniori sobota a nedeľa. Liga mladších žiakov bola vyrovnaná tento rok. Do predposledným kolom bolo medzi prvým a štvrtým družstvom rozdiel 1 alebo 2 body. Takže celá súťaž sa značila vyrovnanosťou. Toto kolo sa nám podarilo zatiaľ všetky zápasy vyhrať, takže vyzerá, že skončíme na tom 7. mieste. V prípade kategórií detí a mládeže sa taktizuje ťažšie. Cieľom k úspechu je tak najmä vytrvalosť hráčov. Každý zápas je iný, samozrejme sú to aj deti, takže nevyspytateľné, ťažko nejakú stratégiu, ale snažíme sa s tými deťmi pracovať na tréningoch tak, aby boli pripravení do zápasov. Nás teší, že dokážeme hrať vyrovnanú partiu so všetkými družstvami, aj keď sme nepostúpili do tej skupiny o 1. a 6. miesto, ale aj tam sme dokázali odohrať výborné zápasy s tými družstvami, ktoré hrajú teraz o titul. Prakticky toto je družstvo, ktoré minulý rok vyhralo majstrovstvá Slovenska do 11 rokov, plus doplnené o dvoch alebo troch starších hráčov. Domáci sa tak museli v rámci svojho prvého ročníka oboznámiť s novou kategóriou, ktorá zo sebou prináša nové výzvy. Tam je to, že tí mladší prestúpili o kategóriu vyššie, čiže viac menej hrajú oproti o rok starším súperom. A pri tých deťoch sa to ešte prejaví aj fyzicky. Treba pracovať na tom, aby sme potom vo svojej kategórii obstali. Obsah hlavného spravodajstva sme naplnili, nasleduje náš pravidelný piatkový archív a ja sa s vami v mene nášho celého tímu lúčim. Dovidenia na budúce, milí diváci. Jednoduché zlúčenie dvoch atómov vodíka a jedného atómu kyslíka kovalentnou väzbou, pričom väzbový uhol je deformovaný a elektróny priťahované ku kyslíku. Po fyzikálnej stránke možnosť všetkých troch skupenstiev, inak bez farby, chutí a zápachu. Tak to bolo trochu suché konštatovanie o jednej z najvzácnejších látok pre ľudský život nevyhnutnej. O tom, ako sa rodí pitná voda a čo sa s ňou deje, kým pritečí až do vodovodného kohútika, sa budeme rozprávať v dnešnej relácii Čo vy na to?
Zdroje pitnej vody sú miesta, ktoré by sa mali tešiť veľkej vážnosti. Ten hlavný, Martinský, sa nachádza v Necpaloch a tam sa momentálne nachádzame aj my. Sprievodcom na našej ceste bude inžinier Marian Martinček, výrobný námestník Severoslovenských vodární a kanalizácií v Martine, ktoré nesú na svojich pleciach zodpovednosť za starostlivosť o pitné a odpadové vody a problémy s nimi súvisiace. Ešte kým vstúpime na toto územie, mohli by sme povedať, ako je vzácnosť v podobe zdroja pitnej vody chránená. Prameň Lasce, ako všetky pramene, je chránený vyhláseným pásmom hygienickej ochrany, ktoré v prípade prameňu Lasce je pomerne rozsiahle, pretože zberná oblasť vody je veľká a toto pásmo vlastne je ohraničené celou Belianskou a Necpalskou dolinou. Prameň Lasce je chránený proti vstupu nežiaducim osobám prítomnosťou obsluhy, ktorá neumožní prístup hocikomu do tohto zariadenia. Práve tu vybiera pre Martinčanov zo zeme čerstvá a chladná voda. To, že sa tak deje v podzemí, má výhodu v podobe stálej teploty vody okolo 9 stupňov Celzia a jej vyrovnanej kvality. Táto podzemná chodba meria 88 metrov a ukončená je malou rotundou. Tu je prítok vody najvýraznejší. Vodný zdroj Necpal je raritou nielen na Slovensku, ale i v celej strednej Európe. Je dominantným vodným zdrojom pre skupinový vodovod Martin, a teda i pre samotné mesto. Je krasového pôvodu a vyviera z podzemných útvarov hrebenia Veľkej Fatry. Vodný zdroj Necpaly má výdatnosť, ktorá kolíše od 300 až do 1000 litrov sekundových. Je to určitou nevýhodou prameňov týchto vodných zdrojov tohto druhu, pretože v čase najväčšieho sucha výdatnosť klesá na minimálnu hodnotu. Samozrejme, nie vždy mal Martin pitnú vodu z Necpál. Ako vodné zdroje slúžili hlavne studne priamo v meste a tá najväčšia bola v priemyselnej časti medzi Martinom a Sučanmi, tiež nazývaná Explózia. S rozvojom mesta a tým so zvýšenou produkciou znečistenia voda v studniach strácala na kvalite a postupne prestávala byť pitnou. To bol dôvod na to, aby sa ľudia zodpovední za dodávku pitnej vody pre mesto obzreli po nových vodných zdrojoch. Stalo sa tak na prelome 50. rokov, kedy sa začalo s pozorovaním vodného zdroja v Necpalskej doline. Výpadky v kvalite pitnej vody, kde som povedala, nie sú toho času. Ani v minulosti sme nejako veľmi nezaznamenávali dostatok vody pre mesto, teda ako v súčasnosti skutočne je. Aká je kvalita tejto vody? Kvalitu vody zo zdravotno-hygienického hľadiska môžem hodnotiť veľmi pozitívne. Voda trvale spĺňa kritéria pitnej vody, normy STN 75711. To neznamená však, že by sme to jednoznačne tak povedali, že spĺňa kritéria normy, ale v skutočnosti v tom kladnom slova zmysle je aj veľmi kvalitná, má pozitívny dopad na zdravie obyvateľov. Áno, kvalita necpalskej vody je skutočne taká, že ju už netreba ďalej upravovať. Jej jedinou úpravou je chlorácia plynným chlórom, ale nechlorovaná chutí a vonia prírodou. Je to tak? Áno, je to skutočne tak. Kvalita necpalskej vody je skutočne dobrá a pre jej ďalšie použitie nie je treba žiadna úprava, žiadne zachytávanie mechanických nečistôt ani pridávanie ďalších chemikálií. Chlór sa do vody pridáva v odbernom objekte. Prebytočná voda oteká do Necpalského potoka a oteká jej zatiaľ dosť. Naša ďalšia cesta spolu s inžinierom Martinčekom povedie potoku vody. Až na malé výnimky tečie voda pomocou prirodzeného spádu územia a nie je potrebné používať čerpadlá, čím sa šetria náklady. Tu je konkrétny dôkaz toho, že spád vody existuje a pôsobí dokonca vo väčšej miere, ako je užitočné. Voda v sebe ukrýva obrovský energetický potenciál a vy ste sa rozhodli zužitkovať ho práve na výstavu malej vodnej elektrárne. Ako v praxi funguje hydroelektráreň? Nachádzame sa teda na pôvodnom objekte prerušovacieho vodojemu, ktorý slúžil v minulosti na prerušovanie tlaku a rozhodli sme sa v roku 1995 vybudovať v tomto objekte malú vodnú elektráreň. Malá vodná elektráreň plní funkciu prerušenia tlaku tak z hľadiska vodohospodárskeho, ako
funkciu výrobu elektrickej energie, ktorú dodávame priamo do rozvodnej siete v obci Necpaly. Malá vodná elektráreň má výkon 85 kW za hodinu a v roku 1996 vyprodukovala 720 MW elektrickej energie. Predstavuje to zhruba 720 000 korún a tak toto dielo, dá sa povedať, ekologické, pri dnešných cenách elektrickej energie a v súčasnom výkone má návratnosť zhruba 3 roky. Necpalský vodný zdroj nezásobuje pitnou vodou len Martin, ale aj obce Necpaly, Žabokreky, Belú a ďalšie. Každá z obcí má pred spotrebiskom svoj vodojem. Je to nádrž na zhromažďovanie vody a slúži najmä na to, aby jednotlivé výkyvy v odbere vody a nápor v čase špičky mohli byť bez problémov zvládané. V diaľke sa dajú postrehnúť dva martinské vodojemy. Jeden má objem 2x 1500 kubických metrov vody, druhý 2x 3000. V prípade náhleho odstavenia necpalského vodného zdroja majú teda Martinčania zásobu 9000 kubických metrov vody. Na jeden z ďalších zdrojov životodarnej tekutiny sa pozrieme v budúcej relácii Čo vy na to? S príchodom jary opeknelo i naše mesto. Zeleň zakryla stromy v parkoch a na námestiach sa rozozvučali vodné melódie fontán. Len jedna ostala smutná. Ožije Jánošíková fontána toto leto, alebo si bude musieť na svoje vznešené melódie ešte počkať.